A ja mám pekný štvrtkový dovolenkový večer. Viete, že štvrtok je deň, keď som prítomný, tak vysielam webinár technický spoločnosti SkyWay Capital, čiže ešte raz vítajte. Zapol som nahrávanie, dajte mi spätnú väzbu, prosím vás, či ma počuť, či ma vidieť, či je všetko v poriadku. Vidieť aj počuť, Janka, pozdravujem ťa, Milan Karaman, OK, Igorem, OK, Zdenko, dobrý večer, dúfam, že sú zdraví, že je všetko v poriadku, pán Fujak, OK, v pohode. Dobre, tak poďme, dneska to zoberieme tak narýchlo, však sú dovolenky. Ja som sa tiež včera vrátil, s rodinou sme boli trošku v Taliansku, Lido di Jesolo, pekné turistické centrum, hneď pri mori, asi 40 km od Benátov, čiže bola to taká, jak menej, pracovno súkromná dovolenka, nakoľko boli aj meetingy, aj stretnutia, aj proste rôzne zasadnutia, aj vedenia SkyWay Capital, nakoľko pripravujeme už samozrejme sa na Ecofestival. Pripravujeme to veľké stretnutie, ktoré bude deň po Ecofestivale v nedeľu. Budeme ešte dnes o tom hovoriť. Dobre, ja by som začal s tým, že napísal som do chatu, že pokiaľ máte na mňa otázky, tak mi ich napíšte. Samozrejme, ak budem schopný, tak rád na tieto vaše otázky odpoviem. Ja by som začal s takou jednou pozvánkou pre vás na letnú konferenciu spoločnosti SkyWay Capital, ktorá sa uskutoční 3. augusta. Bude to prvá aj posledná konferencia v tomto letnom období. Budem mať pre vás pripravené naozaj zaujímavé informácie. Konferencia sa bude konať v hoteli Bystra v Brezne. Je to krásny hotel. Všetkých vás pozývame, bude to jednodňová konferencia, bude taká aj vzdelávacia, aj proste zabezpečí vám všetky informácie potrebné. Jednak Ecofestivalu, jednak budú tam nové informácie, ako ďalej, čo ďalej. Objasníme samozrejme také veci, o ktorých niekedy verejne nemôžeme hovoriť. Čiže bude to špeciálna konferencia, kde sa veľa vecí dozviete, veľa vecí sa vyjasní, povieme si o perspektívach, povieme si samozrejme o ďalších programoch, ktoré chystá pán Junický, ale nechcem predbiehať. Ak sa prihlási 50 a viacej ľudí, tak ešte 5 eur dostanete pri vstupe, alebo pri vstupe, pri registrácii na konferenciu späť. Stanovil som vstupné 25 eur, čo z väčšej časti kryje výdavky, samozrejme nie všetky, ale ako som povedal, keď tam bude 50 ľudí vrátane a viac, tak ešte 5 eur dostanete ako taký bónus, že ste prišli na túto konferenciu. Samozrejme bude reč o vašom biznise, bude reč o tom, ako ďalej aj v zjazanosti s blockchainom, s kryptoakciou a tak ďalej. Čiže samozrejme konferencia určená pre všetkých, ktorí chcete byť v priamom kontakte s najčerstvejšími informáciami. Pre tých, ktorí sa chcete posúvať, predstavíme tam aj iné možnosti, ktoré sa plánujú pre náš biznis. Takže ja si myslím, že to bude zaujímavé. Registrácia začína o 12. hodine. Oficiálna časť o 13. po obede, predpokladám ukončenie 18. Čiže správte si výlet treba s rodinou a tak ďalej. Je to pekný taký hotelík, Bystra, Brezne. Samozrejme všetky informácie, ktoré potrebujete, tam máte uvedené číslo telefónu. Ja ešte dnes túto pozvánku pošlem do siete, nezabudnite ju potom prepostať samozrejme do vašich sietí. Ako som hovoril, tých 25 eur je stanovená cena. Zhruba som to počítal na 70% kryje
naše výdavky, ostatné ako väčšinou doplácam ja. A ako som povedal, pokiaľ sa prihlási 50 a viacej ľudí, tak ešte 5 eur dostane každý ako bonus pri registrácii. Samozrejme je potrebné sa prihlásiť, aby sme my vedeli tiež nahlásiť do hotela počet ľudí. Prosím vás, do 31. máme 12 dní ešte, respektíve 13 dní. Do 31. júla sa prihláste, uhradte ten poplatok, a aby sme tam nemali samozrejme potom problém s távičkami, s občerstvením a tak ďalej. Čiže ešte raz opakujem, 3. augusta, prvá a posledná letná konferencia pred ekofestivalom. Keď sme sa už tešíme na tento ekofestival, bude to výnimočná akcia, takže samozrejme všetkých vás aj do Minska, do Marinej Gorky pozývam. Čiže toľko to k tej konferencii. Určite ste si všimli, už som avizoval aj predchádzajúci týždeň, že veľmi skoro sa objavia nové balíčky s obmedzenou časovou platnosťou, čiže prečítajte si na svojich stránkach, osobných kabinetoch. Sú tam ekofiúče balíky s diskontom 1:40 a 1:45. Hovorím, využite túto možnosť. Osobne si myslím, že s takýmito diskontami už balíčky nebudú. Takže máte poslednú možnosť byť aj zviditeľnený v ekotechnoparku, nakoľko každý investor, ktorý si zakúpi niektorý z týchto dvoch balíčkov, jeho meno bude na bronzovej platni pri ekomoste priamo v centre ekotechnoparku, a na veľkej obrazovke sa budú premietať mená tých investorov, ktorí sa účastnili tohto programu, čiže máte ďalšiu možnosť sa zviditeľniť, máte ďalšiu možnosť prispieť na rozvoj, údržbu ekosystému jazierka, ktoré je v centre ekofestival eko technoparku, nakoľko časť týchto financií pôjde práve na údržbu tohto ekosystému v tomto jazierku. Čiže diskont 1:40 získate, keď budete platiť tento balíček z hlavného účtu, ktorý máte v vašich osobných kabinetoch, alebo noví ľudia si budú platiť, ktorí ešte nemajú samozrejme na bonusovom účte žiadne bonusy, tak v tomto prípade to bude balíček s diskontom 1:40. A všetci tí, ktorí zaplatíte z bonusového účtu, budete mať diskont 1:45. Tieto balíky sú jednorázové. To znamená, že nie sú to splátkové balíky. Jednorázová platba $1,000 buď na balík 1 s diskontom 1:40 alebo s diskontom 1:45. Ja si myslím, že je to dobrá motivácia práve pred ekofestivalom. Samozrejme, tieto balíky sú z časového hľadiska obmedzené, časovo sú obmedzené, nakoľko bude potrebné nachystať tie bronzové tabule s nápismi, takže to tiež potrvá nejaký ten týždeň, takže všímajte si dátumy, platí to zhruba jeden mesiac od objavenia v osobných kabinetoch. Nezmeškajte túto výnimočnú možnosť. Už keď som pri ekofestivale, ja som hovoril, že tento rok to bude výnimočný ekofestival, nakoľko bez obmedzenia sa každý bude môcť previesť s rôznymi typmi dopravných systémov v ekotechnoparku, vrátane Juni Windu. Ja som v ňom ešte tiež nesedel, aj keď som tam už bol vtedy, keď bol nainštalovaný, ale sme nemali čas
asi pred 3 týždňami, keď sa konala konferencia o bezraketnom osvojení kozmu. Ja som vám sem napísal do chatu jeden link, môžete si ho kopírovať. Je to pekné, pekné video práve o tomto Skyspace programe. Pekne tam vidieť, ako tá celá obruč sa vynáša hore do vesmíru, ako sa pripája, ako to vyzerá znútra. Izby sú tam ukázané, ako jedna časť, jedna ulica je ukázaná. Je to veľmi pútavé video. Využívajte takéto veci aj pri svojich prezentáciách. Nebudem sa opakovať, že proste s týmto projektom sa bude zaoberať OSN, respektíve Skyway ako také, zradené ako expert pre OSN práve pre riešenie globálnych problémov, ktoré sa týkajú odpadu, ktoré sa týkajú očistenia našej celej zemegule. Čiže je to veľká výzva. Ja sa budem snažiť potom získať aj nejaké materiály alebo nejaký kontakt, nejaký link alebo nejakú správu priamo aj z OSN. Uvidím, či sa mi to podarí. Takže ešte raz dôrazňujem. Pre váš osobný biznis najlepšia propagácia, fotografie, videá z ekofestivalu z Marinej Górki 17. augusta. Už ani nehovorím o takých bonusových fotkách, že si vyfotíte s pánom Junickým, že si nafotíte svoje mená na bronzovej tabuli, že urobíte video, ako sa veziete na Unilinde, alebo na Unibike, alebo na Unibuse. To sú všetko najlepšie materiály pre vaše budúce prezentácie na pritiahnutie investície od nových ľudí. Nič viac neplatí na ľudí ako osobná vaša skúsenosť, že vy viete ukázať, že ste tam bol, že to funguje, že ste v tej technológii sedeli, že ste sa previezli. Ako som už spomínal, tento rok bude výnimočný aj tým, že začíname takú novú tradíciu. Po skončení ekofestivalu v nedeľu začína veľká slávnosť spoločnosti Skyway Capital Get Together 2019, čiže všetci spolu. Bude to veľký sviatok, budete sami prekvapení, aké atrakcie tam budú. Nebude to klasická konferencia, bude to sviatok pre všetkých tých, ktorí sa prihlásia, počítame zhruba 800 klientmi, partnermi spoločnosti Skyway Capital. Samozrejme budú diferencované miesta, proste budú VIP miesta, budú samozrejme miesta pre top expertov a tak ďalej, čiže naozaj to bude veľmi výnimočná udalosť, taká pompézna. Ako som spomínal, celú tú prípravu sme zverili jednej organizácii v Minsku, ktorá je profesionálnou organizáciou, ktorá organizuje takéto eventy. Čiže bude to naozaj veľkolepé, bude to naozaj veľkolepý zážitok. Čiže príďte, sami uvidíte, opäť hádam, nemusím zdôrazňovať, fotografie, videá. Bude sa robiť video celého toho slávnostného zhromaždenia, celej tej oslavy Get Together 2019. Takže budete mať zase argument, že ste tam boli, že ste boli účastníkmi, že ste to videli. Veľa noviniek bolo v minulom týždni, v minulých dvoch týždňoch. Viete, že veľmi úspešne sa pracuje na dokončení 400-metrovej tráte v Šarži. Opäť tam bola tento týždeň vietnamská delegácia, ako tí Vietnamci vieme, že majú veľký záujem o projekt, vieme, že robia fantastickú prácu, takže sme im vybavovali opäť vstup do na ten
pozemok, kde sa stavia tých 400-metrová dráha. Veľmi v krátkom čase bude dokončená. Bude aj slávnostné otvorenie 0. kilometra práve tam v Šarži, takisto ako sa otvoril 0. kilometr v Marinej Gorke pre Skyway, tak teraz ten 0. kilometr pre celý ten svetový systém bude otvorený v Šarži. Nemám ešte presný dátum, kedy sa to udeje. Čiže 0. kilometr pre Transnet bude v Šarži. Samozrejme, zároveň s dokončením toho projektu 400 metrov tej skúšobnej trate sa dokončí aj prvý ekodom. Bude to vlastne prvý ekodom, drevený ekodom Spojených arabských emirátov, nakoľko viete, že som spomínal, že Palinický dostal priamo od šejka Maktuma výnimku na postavenie prvého dreveného ekodomu Spojených arabských emirátov, nakoľko je tam zákonom zakázané stavať domy z dreva, neviem, teplota a tak ďalej. Samozrejme, Palinický presvedčil tohto Maktuma, šejka a správcu Dubaja, že proste tam samozrejme také spanutie alebo také nič nehrozí, lebo drevo má, neviem, teplotu spanutia okolo 350 stupňov, ak sa nemýlim. Takže nič také nehrozí, tak dostal povolenie postaviť prvý drevený ekodom. Čiže všetko to bude nachystané na tú slávnosť oštartovania alebo založenia 0. kilometra pre Transnet sieť, celosvetový komunikačný transportný komunikátor pre našu technológiu. Viete, že stav momentálne sa nachádza v situácii, keď už naozaj renomovaní ľudia alebo renomovaní zástupcovia aj tej odbornej verejnosti začínajú proste obracať tú retoriku, ktorá bola viac menej doteraz, ktorá bola samozrejme taká pochybovacká, všade sa spochybňovalo buď niektoré technické veci, niektoré technologické veci. Ja som čítal článok, ktorý vyšiel v Spojených štátoch, že proste to nie je možné bez švové kole, nič to sa rozpadne, zlomí, nebude to proste prinášať alebo nie je taký náklad, aký sa predpokladá. Čítate si vo vašich osobných kabinetoch, napríklad nemecký online magazín, Urban Transport magazín uverejný článok o spoločnosti Skyway, o dopravnom systéme v Dubaji. Vieme, že v Dubaji využívajú momentálne 4 druhy. Majú tam metro, majú tam autobusovú dopravu, majú tam železničnú dopravu, majú tam jednu kolajku. A to bude 5. druh dopravy. A ja už teraz bez nejakých pochybností sa odvážim povedať, že to bude 5. druh revolučnej dopravy. Ja si nemôžem pomôcť, ale ja si stále spomeniem, keď začnem hovoriť o Dubaji, o Šarži, ten výrok pána Judického, ktorý nám hovoril, keď sme boli u neho na návšteve, že tak ako teraz sa chodia architekti, stavební inžinieri, stavitelia učiť sa do Dubaja, ako stavať komplikované budovy, ako stavať efektívne, hospodársky, proste a veľmi rýchlo. Lebo viete, že v Dubaji sú zvláštne technológie, ako tam všade piesok, čiže aj založenie budov je celkom iné ako proste v tých miestach alebo v tých štátoch, krajinách, kde je normálne podložie, tak sa budú chodiť po vybudovaní tých 15-kilometrovej trate s 21 stanicami, učiť sa do Dubaja dopravní inžinieri, dopravní architekti, aby sa naša technológia rozšírila po celom svete. Buďte lojálni a buďte trpezliví. Toto nás všetko čaká. A nehovorím už o projekte Spaceway. Je to samozrejme projekt na dlhé roky. Veď bola druhá konferencia o Spaceway, o bezraketovom využití
Kozmu prvá bola pred 30 rokmi. Ale viem jednu vec, že pán Junický kontinuálne pracoval na tomto projekte, na tomto programe. A ja som vám už hovoril, že ako som bol prekvapený rozpracovanosťou, detailnou rozpracovanosťou celého projekta. To už nehovorím o iných projektoch, ktoré sú pripravené a bude sa o nich písať. Čím ďalej, tým viac sa o tieto veci bude písať. Aj proste v porovnaní s konkurenciou. Takisto ako aj tento nemecký online magazín priamo už povedal, že prevádzkové náklady, investičné náklady sú niekoľko razy nižšie ako napríklad pre klasickú železnicu alebo pre Hyperloop. Objavujú takéto správy. Samozrejme, že popri týchto, tak ako doteraz sme boli zvyknutí, a nesmieme si nahovárať, že zase tie negatíva nebudú. Tie negatíva budú. Ale ako sa bude zvyšovať aj to množstvo negatívnych správ, lebo tie negatívne správy nebudú preto, alebo nie sú preto, že tá technológia naozaj nefunguje. Ale tie negatívne správy sú preto, lebo tá konkurencia sa bojí. Už vidia, kde sme. Už vidia, že technológia Skyway bola zaradená medzi inovatívne dopravné systémy a vybraná ako jeden z projektov pre Dubaj. A viete, že Dubaj chce byť lídrovským mestom, takým hlavným vodcovským mestom vo svete technológií. A medzi 15 prvých projektov, ktoré sa tam idú realizovať, sa dostal aj projekt Skyway. Čiže to jedno veľké uznanie. Ďalšie veľké uznanie je, že Skyway bol vybraný ako expert pre OSN. Čiže už sa to nedá prehliadať. Ale samozrejme, tí trolkovia, tí ešte budú hodne o nás písať v negatívnom zmysle, ale popri tom, čím ďalej, tým viacej sa budú objavovať aj renomované odborné články, ktoré budú poukazovať na efektívnosť, na inovatívnosť, na perspektívu, na potrebnosť našej technológie. Čiže toto sa bude diať v blízkej budúcnosti, tak vo všeobecnosti. Chcel by som sa ešte dotknúť. A osobne si myslím, že už posledný krát. Mňa sa veľmi dotkla tá konferencia, na ktorej sme boli, a cez jednu prestávku sme mali veľmi vážny rozhovor s pánom Junickým. Tá fotka z toho rozhovoru je aj na Facebooku, kde vidíte, že stojíme okolo neho a niečo nám takto vysvetľuje. A povedal jednu serióznu, jednu vážnu vec, že je mu osobne ľúto, ale v jednom smere aj smiešné to, čo sa robí tej konkurenčnej našej spoločnosti. A už koniec koncov aj vo Svigu proste hovoria o tom, že tie dva projekty, že tokeny Skyway a program CryptoUnita, sú dva odlišné projekty. To sú dva rôzne projekty. Nevedel som narýchlo nájsť pred dnešným technickým webinárom link k videu, kde sa popisuje blockchain a trošku história, prečo blockchain a tak ďalej. Tam sa tiež, to je oficiálne video spoločnosti Skyway, kde sa hovorí práve o tom, že sú to dva rôzne projekty. A projekt CryptoUnit nemá absolútne nič spoločného so Skywayom. Čiže ešte raz z tohto miesta hovorím, dajte sedliacký rozum a chcete, aby majiteľ tohto fondu bohatol, kľudne môžete tam investovať. Pre mňa, ako
člena vedenia spoločnosti SKB Kapitál je viac moja čest, je viac moja lojálnosť pánovi Junickému, lojálnosť projektu Skyway. A ja chcem samozrejme pomôcť, ale nie niekomu osobne do vlastného vrecka, ale pomôcť projektu, pomôcť tejto technológii, aby čím skôr uzrelo svetlo sveta. Čiže pokiaľ máte možnosť získať to video, alebo ste ho videli, samozrejme pošlite vašim známym, pošlite to do štruktúry. Ja si myslím, že nie je potrebné sa k tejto téme viacej vracať. Tokeny Skyway sú na dlhé roky. Cez tokeny Skyway alebo cez našu kryptoplatformu sa bude riadiť celý systém Transnetu. Bude sa riadiť celá technológia. Či už nakládka, vykládka, či už cestovanie, všetko. Prevod peňazí, sú to zabezpečené tokeny. To je veľmi závažná vec. Od tých nezabezpečených unitoch druhej spoločnosti. Ja sa to nebojím povedať, len bojím sa jednej veci, že v budúcnosti z toho spoločnosť Skyway môže mať aj problém. Takže toľko to k týmto veciam a videl som viaceré maily, videl som viaceré statusy na Facebooku od kolegov zo Svigu, ktorí začínajú veľmi negatívne ohovárať našu spoločnosť, spoločnosť Skyway Capital, a vymýšľajú si fantasmagorizmy, že oni dostávajú rôzne odmeny a určite tie odmeny máme aj Skyway Capital a vedenie si to necháva pre seba, takéto všelijaké drísty. Ja som tam aj jednému odpovedal, že ako som už povedal, že pre mňa je lojalita a moja česť má väčšiu váhu ako obrátiť chrbát a proste pre rýchly zisk za pár drobných ja ako Judáš nebudem a nepredám sa k takýmto ľuďom, ktorým je bližšie ako šela, ako kaba. Ale samozrejme, každý má vlastný rozum, každý by mal vedieť, čo chce od života, každý by mal vedieť, rozlišovať, čo je pre ňo dobré, čo je zlé. Ja osobne som nikdy nebol za to, aby proste za nejaký krátky čas byť milionárom, ako to tam niektorí slobujú, investujte $20, budete milionárom, ešte z investície $20 sa nikto v živote aspoň doteraz nestal milionárom. To sú také dristy, ktoré budete vidieť, moja prognóza je, že propagovaných 8 krokov a 8 štádií a čo ja viem, čo všetko, tie sa nenaplnia. Buďte verní tomu, čo ste začali s nami robiť a buďte si istí. Pokiaľ získame nejaké proste výhody u pána Junického, všetko sa primietne do siete. My nemáme zápotreby niečo utajovať, zatajovať a sľubovať nezmysly, ako niekedy vidím na Facebooku, že sú tam naozaj táraniny a nepodložené veci. Ja sa rád chytám reality a rád sa chytám takých vecí, o ktorých vidím a viem, že majú hlavu aj petu, aby som sa v budúcnosti ja nemusel hanbiť alebo skrývať, že som niekoho nahovoril na niečo nekalé, aj napriek tomu, že som si to ja sám tiež neuvedomil. To neospravedlňuje. Čiže toľko to k týmto veciam. Myslím si, že nie je potrebné sa k tomuto viacej vrácať, ako som hovoril. Každý má svoj vlastný sedliacký rozum a vie rozlíšiť dobro od zla.
Miroslav, zdravíme z Tanzánie. Zdravím priateľov Českej republiky, pána Kukualeka, Milana, samozrejme, Miroslava. Viem, že išiel do Tanzánie aj s inými podnikateľmi, s ministrom z Českej republiky. Prajem dobré rokovanie, prineste nám dobré správy. Pozerám, tí balíčky sú tam, áno, balíčky sú v osobných kabinetoch, takže môžete si vyberať. Dá sa ťažiť SVG, alebo treba čakať a sa spustí to od júla 2020 a potom len kúpiť, ako to je s blockchainom. Ako tam, keď si prečítate tie otázky ohľadne blockchainu, to vám, pán Fujak, hovorím teraz, lebo som si prečítal váš komentár, respektíve vašu otázku. V osobných kabinetoch máte o blockchaine, o tokenoch popísané celkom dosť, nájdete si v správach. Tam sú dva termíny. Nechcem, ja som to minule už vysvetloval na webinári minulý týždeň, že je tam také čiastočné zmrazenie do 20. júna 2020 a potom plne obchodovať, tam bude čiastočné uvoľnenie a plne obchodovať, vymieňať a vybrať, lebo už v roku 2021 od 1. júla už sa to bude dať robiť s tými tokenmi, čo len chcete. Vymeniť, prikúpiť, predať, vybrať peniaze a tak ďalej plnej miere. Samozrejme, že je to opatrenie, nevie sa ešte. Ani burza, samozrejme, firma musí zarobiť, ale veľmi dôležitá informácia je, že to sú zabezpečené tokeny. Takže vy, keď máte tie tokeny v peňaženke tých 2000 tokenov, začiatočná hodnota 0,1 dolára, keď si otvoríte tú peňaženku, tak tam vidíte predpokladaný nárast a predpokladané umiestnenie počtu. Samozrejme, že je obmedzený počet momentálne. Ja neviem teraz ešte presne povedať, či sa umožní ďalším ľuďom proste odkúp alebo výmena podielov za tokeny. Môj osobný názor je, že keď sa to odskúša, celý ten systém, že Palinický ešte dá možnosť. Možno, že práve táto poznámka alebo táto informácia oznie aj na ekofestivale. Je potrebné vedieť, že pri zostavovaní toho blockchainu sa vystredalo niekoľko skupín. Nie je to také ľahké, lebo jednak niektoré skupiny, alebo tie pracovné skupiny nepochopili, čo sa od nich žiada. Zase niekedy bolo veľmi ťažké podať tú žiadosť alebo tú potrebu, ako to má samozrejme celé vyzerať. Nakoniec sa to podarilo a keď sme mali konferenciu s pani manželkou pána Vinického, s pani Nadeždou Tatiešou, je to niečo unikátne, ktorá unikum bude slúžiť pre nás do budúcna. Myslelo sa naozaj na všetky možnosti použitia, nielen na prevod peňazí, ako som hovoril, nielen na nákup, nielen na odpredaj, na celú obsluhu, analýzy, prevod informácií, zabezpečenie všetkých dopravných systémov v rámci Skyway technológie a čo sa týka či už dodávky energií, či prevozu osôb, či prevozu tovaru, pôvod tovaru a tak ďalej a tak ďalej. Čiže všetko to, s čím takýto moderný systém počíta, všetko sa bude môcť robiť cez tento blockchain.
ťažím BTC Ethereum, ako je to SWIG, je to token ERC. Ako, pán Fujak, ja nie som expert. Priznám sa vám na tokeny, mám niečo preštudované, ale osobne ja neťažím, neviem na toto vám odpovedať. Ja si myslím, že ešte tie informácie včas prídu pred tým, ako už sa bude s tými tokenmi môcť narábať. Nemienim SVG predať, ale získať. Ja som hovoril zatiaľ, tú možnosť získať SVG tokeny malo tých 50 tisíc plus 50 tisíc klientov výmenou za podiely, za 100 tisíc podielov 2 tisíc tokenov sa získalo aj v tom článku v osobných kabinetoch máte napísané, že nie je vylúčené. Zatiaľ sa neuvažovalo o tom, že sa umožní viacerým ľuďom získať tieto tokeny výmenou za podiely, ale zase to neznamená, že takáto možnosť do budúcna nebude daná. Takže asi toľko to je po vašej otázke. Samozrejme, ani ja ich nebudem predávať, ja som tiež zvedavý, ako sa bude cena vyvíjať, nakoľko všetko ukazuje na to, že tieto tokeny budú mať ohromnú perspektívu, že tá predpokladaná cena bude možno niekoľkokrát prekonaná, to je môj osobný názor, ja to hovorím podľa toho, že naozaj akí ľudia sa hlásia k investíciám v poslednom čase, už keď sa objavujú oficiálne správy aj z Dubaja, že to bolo v dubajskej televízii ten projekt, že je to na oficiálnom statuse šejka Maktuma, že proste už iné médiá uverejnili túto správu, že Skyway projekt sa dostal medzi 15 vybraných projektov, že je to technológia, dopravná technológia budúcnosti, že do roku 2030 25% dopravných systémov v Dubaji má byť postavených na základe našej technológie. Takže to sú všetko pozitívne správy, ktoré teraz už majú, ale hlavne v krátkej budúcnosti budú mať vplyv na rast hodnoty, na rast ceny týchto tokenov. Ja som už hovoril niekoľkokrát, že tokeny budú mať vlastný život. Ale to, čo majú spoločné tokeny a naše podiely, respektíve už akcie, keď sa vyjde na IPO, keď sa vyjde na burzu, tak je to hlavne tá skutočnosť, že aj na rast tokenov, aj na rast hodnoty akcií samozrejme bude vplývať počet adresných projektov, kde sa začnú budovať a samozrejme aj destinácie, kde sa tieto projekty budú realizovať. A verte mi, že záujem je veľmi veľký. My by sme už teraz mohli zajtra stavať do Nigérie, do Kenie, len viete, nie je to samoučel pre spoločnosť Skyway niekde postaviť 5, 10, 15, 20 kilometrovú trasu, ale potom vystávajú mnoho otázok, kto to bude obsluhovať, kto bude zasahovať v prípade, ak sa niečo udeje, údržba, výmena dielov a tak ďalej. Čiže nie je to také ľahké niekde ďaleko postaviť nejakú jednu trasu. My rokujeme proste s viacerými, by som povedal, skupinami, ale všade zdôrazňujeme, že pokiaľ napríklad v tej Afrike, čo by bolo účelné alebo efektívne pre Skyway postaviť centrum, napríklad pre, ja neviem, 3-4 štáty, neviem, Kenia, Tanzánia, Nigéria,
krajiny postaviť centrum Skyway, by bolo ako také depo. A potom z tohto robiť a následne proste už stavať projekty. Ale samozrejme to obnáša aj domácich dodávateľov, keď sa nebudeme voziť kolajnice z Rakúska alebo z Mínska. Čiže domáci dodávateľia, seriózne ocertifikované spoločnosti, firmy, výrobcovia, dodávateľia. Samozrejme, to sú firmy, ktoré majú certifikát, ktoré majú skúsenosti s budovaním mostov alebo budovaním železníc a tak ďalej. Skyway všade bude robiť len dozor. Skyway ako spoločnosť stavať nebude nikde. No a samozrejme, potom veľa závisí od dohôd, ako budú účastníci v tom ktorom projekte, lebo pán Junický nechce len tak predať technológiu. Kúpte si a potom sa starajte. Čiže tam tá spoluúčasť zainteresovaných strán musí byť objasnená. Hovorili som o dodávateľov. Viete, že v afrických krajinách je napríklad problém s betónom a tak ďalej. Čiže nie je to také jednoduché 100% dohodnúť projekt aj s takýmto zázemím. Takýto postup robíme aj vo Vietname, lebo bez toho, aby ste nenašli spoľahlivú spoločnosť, možno 2, 3, 4 spoločnosti, lebo to sú niektoré veci veľmi špecifické. Áno, v Minsku sa vyrobí Unibike, vyrobia sa Unibusy, vyrobí sa Univind, ale všetko ostatné by sa malo vyrábať v tej lokalite, kde sa ten projekt ide stávať. Čiže rád jednaní, preto tie jednania nie sú ľahké, lebo áno, vy sa dohodnete, ja neviem, s provinčnou vládou, no áno, podpíšete dohodu, podpíšete zmluvu, aj kontrakt podpíšete s nimi, no a teraz, keď sa začne jednať, kto to bude stavať, kedy sa začne vystavať, kto bude garantom a tak ďalej, to sú dosť obťažné rokovania, naozaj dotiahnuť jeden projekt, to nie je žiadna sranda. Takže, ale napriek tomu, proste, už keď sa zvýši kapacita aj výroby v Minsku, viete, že teraz sa dostavia v auguste ďalšia hala, už začali stavať tretiu halu, čiže už tá kapacita postupne pôjde hore, ale zase je zameraná hlavne na Arabské Emiráty. Čiže z tohto hľadiska my nemôžeme počítať s tým, že nejak na nejaký väčší projekt, neviem, v Južnej Amerike alebo v Afrike vyrobia na všetko v Minsku. Určite nie, zatiaľ nie. Že aj z kapacitných dôvodov, aj z dôvodu toho, že pán Junický myslí do budúcna a do týchto destinácií sa najskorej pôjde cez tieto centra, aby tam bolo v mieste všetko zabezpečené. Čiže ja som mal na dnes pripravené asi toľko, to ešte raz vám chcem vyzvať. Prihláste sa na túto letnú konferenciu do Brezna 3. augusta. Nezabudnite zabezpečiť letenky do Minska na 17. Tí, ktorí ste neboli v Minsku doteraz, spravte si tak zájazd alebo letenky si kúpte tak, aby ste mali jeden deň voľný len pre Minsk. Je tam naozaj čo pozerať, to pekné mesto, čisté mesto, budete sami prekvapení. Napríklad my tam letíme vo štvrtok a odlietáme v pondelok po obede, takže na tie 4-5 dní odporúčam, pozrite si hotely, ktoré sú partnermi našej spoločnosti Skyway Capital, kde sa môžete lacnejšie ubytovať, ešte niektoré sú k dispozícii. Podotýkam, že už dosť hotelov je vypredaných. Počíta sa zhruba, že tam bude tento rok do 10 000 ľudí na tom ekofestivale, takže čas si zabezpečíte letenky, hotel a potom budete sami vidieť,
čo vlastne ten ekotechnopark je. Sami sa budete môcť previesť, sami budete vidieť tú technológiu. Ja vám garantujem aj pre tých vás, ktorí ste tam boli v lani, čo sa veľmi veľa zmenilo. Veľmi veľa práce sa urobilo. Koniec koncov to budete sami vidieť. Čiže týmto by som ukončil, pokiaľ nie sú otázky. Ja vám ďakujem, že ste sa dnes prihlásili. Budúci týždeň opäť pripravím, opäť výzva pre vás. Pošlite mi SMS-ke, WhatsApp, Viber, na mail otázky alebo proste témy, o ktoré by bol záujem. Rád si pripravím nejaké prezentácie. Samozrejme, pridám k tomu aktuálne udalosti, aktuálne novinky, ktoré sa udejú tento týždeň. Takže teším sa na vás aj budúci týždeň vo štvrtok. Prajem vám ešte krásny zvyšok dnešného večera. Ešte raz vám ďakujem za účasť. Prajem pevné zdravie na dovolenkách. Pozor, aby sa vám nič, čo nepredpokladáte, nestalo. Šťastlivý návrat dovoleniek a pevne verím, že s väčšinou vás sa vidím aj na konferencii, ale hlavne sa vidíme na Ekofestivale 2019, 17. augusta v Marinej Gorde. Prajem krásny večer.